Je tu aj depozitár, to znamená nejaký kontrolný orgán alebo banka, cez ktorú tie peniaze pretekajú. Dáva sa tam aj pozor na to, aby sa peniaze investovali podľa štatútu daného fondu, to znamená nejakých pravidiel riadenia prostriedkov v rámci daného fondu, ako majú byť odložené, ako majú byť investované a tak ďalej. Jednoducho na to, aby to bolo všetko transparentné a legálne. Ďalšie pojmy sú ISIN, alebo také rodné číslo fondu, fact sheet, základný dokument o základných údajoch pre daný fond, ukazovateľ rizika pre klienta a podobne. KIID alebo Key Investor Informational Document. Dokument, kde sú spísané základné údaje o danom fonde, z nejaké poplatky a podobne. Jednoducho kľúčové informácie pre investorov. NAV alebo Net Asset Value je hodnota čistého majetku pre daný fond. Hedge alebo menové riziko. Hedžové fondy zabraňujú napríklad menovým rizikám v rámci výkyvov dvoch mien. Tu myslím napríklad, že euro, dolár, dolár, libra, rubel, dolár, libra, rubel, dolár, liber, alebo Total Expense Ratio je ukazovateľ toho, aký je na danom fonde správcovský poplatok. ITD alebo Year to Date označuje to, aká hodnota bola daného fondu pred jedným rokom.